Čauky, čauky, je tu Redemet a vítam vás u nového videa. Dneska sme späť u Minecraftu. No a sme späť u Minecraftu, teraz budem natáčať už horšie. Vole, ja nie som doma, ja som tu ty vol. Prechádzajú po mojich kytičkách, to som doma. Kunda. Tak som mi mal zničiť. A aspoň máme uhlo. Materiál. Ideme ešte si dať fight proti spiderovi. Dobre, ideme domov. Hop, nie, čo ma hitlo? Nie, a toto tu máme na prču. Kámo, nie, oni mi rozbili príľubu. Nie. Príľuba padla v boj. Mali byť veci z Netheru. No, a patrí k tomu i táto kúša. Potom tu patrí ešte toto. Toto nemá čo robiť. Toto tu nemá čo robiť. Naberme lavu. Alebo vodu. Ešte čo máme z Netheru. Dobre, musíme ísť do Netheru. Lebo tu máme... Jo. Toto nahádžame sem. Hop, tu na... OK, takto. Dobre. Mám fakt kúsok viac jedla. A to nevadí. Ne, nechcel som to vyhodiť. Tak. Ne, toto musím si nechať, toto dáme preč, toto posunieme, toto tu nadáme žlubičku, enchantovanú tu nadáme, toto si necháme, možno ideme do Netheru, on sa nažerem a vyspím. Musím vyrobiť jedno sklo, lebo už som krokodilom, mám tu džuru. A vidíš, rovno si môžeme zobrať žrádlo ďalšie, aby som prežil, nezemrel. A enchantovanú príľubu dáme si dolu, lebo máme inú. Toto si zoberiem, toto nie. Dobre, zoradíme si veci. Hop. Kýdol, tak dobre. Ešte maso zobereme. Dolu. Čo ma hituje furt? Čo? Jak si sa... Čo? Ten parchan sa jak tu dostal? No porožništajme. Tady nemohol. Ja tam musím dať dvere. Ja tam dám dvere. Jednoducho. Ja tam musím dať dvere. Inak ne. Nerozbitnosť. Toto už je rozmlatený. Ne. Takto. Vyhodíme ešte takto. Ten kúsok preč. Ešte kúsok. Tak, dobre. A ideme do Netheru. Ja vás tak nemám rád. Zemri. Jak ty sa tu nedostaneš, ty vol? To je pak, ako. To je degeško. Vidíš, degeško čistý. Zemri už. Zemri.
No vidíš. No teraz ja sa nedostávam cez tie dvere. No. Jedeme, aj však ja som si zapol zvuky. Ups. No tak portmi sa. Tu mám dačo rozťažené aj. Toto zničíme. Tak z toho popadá toto pobereme. Ajajaj. Teraz pôjde na mňa, lebo im vykoristujem ich zem, ich planétu. Parchanti, to je moje. Ja som tu prišiel. Mali ste tu byť skôr, keď ste tu boli skôr, a ja už som tu. Tak zničím. Aha, to mám kompletne. Takto, matroš. Treba mať matro. Poberieme matro, čo sa dá. Tu je ten parkour. Dorici! Oni ho killujú. Oni ho som dali kvôli masíčku. Kamo. Idem do nich. Ideme. Dobre, tam ich viacej, tak dobre ideme. Sundám vás. Kamo, ja by som najprv sundal. Tu, tak. No poď, zabehni ku mne. Dobre, som späť. Tamto nič nebolo. Takže ideme sundať týchto tu na. Tam je ďalší. Ja som potrebovala strašne luk. Tam je normálny. Ty koky, už idú na mňa 5, 50. Dorici, ne. Dorici, nechcem zobrať, nechcem. Ja ešte som mladý, ne. Jeden je dole, zemreš. Masterchef. Dobre. Nažerame sa, to bol súl. Je to silnejšie aspoň. Sila 4. Sila 5? To si robíš srandu. Zhebni. Jo, ty sa tam zgabeš. Zgab sa. Ty vole, to nedal bombu. Zgab sa.
Hej. Ejo. Nazdaro. Máme nový svet, tu nás začne ťažobný priemysel. Nie, aha, to dobre, to je to. Nie, kde sú? Kompač. Lopaty, by som radšej zobral. Tento šúter na to zimné. Vyslastou svetla. Ideme preskúmavať. Tu nás sme už boli. Nie je problém, že nemám už krompač. Doriti. Do prdele, nie. Nie, kurňa, to čo je? Ty vole. To čo bolo? Nie, ja sa to musím vrátiť. Okamžite. Oni poberú moje zlaté veci. Nie, to je zlé. Dávaj, choď. Toto vyťaž, takto vyskoč, toto prilož pod seba a ideš, choď. Mám kopu veci. Nie, keď ma takto som to nemal sa tam toho chodiť. Poďte, to čo ma napadlo. Budem zmlatiť týmto. Musím sa to späť vrátiť. Tu sa hitujú. Oni zoradili moje veci. A ideme, padáme. Wow, ty... Ja sa zemi tu na, tak to budem dookola naháňať. Neviem, čo zoberiem, paličku na nich zoberiem. A budem ich zhitovať paličku. O, to nepomôže. Ohranej. Doriti, unikový východ. Spečka, super. Doriti, ešte viacej ich tu je. Takto ich obídem. Najväčší promaster. Nie, čo robíš? Palica na teba, palica. Palica vás budeme hitovať, palica. Ty si mŕtev. Zhebni.
Skanuj! Som síce minul kopu šutru, ale nevadí. Ja zdrhnem stať. Nie, blbý smer. Do riti, on ma prenasleduje, musím zdrhať. Do riti. To som stratil všetky veci teraz, lebo ja neviem, kde som. Ja som zdrhol blbým smerom. Skeleton, nechaj ma. Ja si idem iba pre veci, nechaj ma. Však šprintuj. Riti, dá sa to bude musieť podkopávať, vykopávať. Ty vole, skeleton na pavúkovi, nič nezvyčajné. Ty vole, nehituj ma, parchant! Ty si degeš! Ty debil, ťa sundám! Riti, smrad. Riti, to čo je so mnou? Ja nechcem stratiť tie veci. Keď tam prídem ráno, možno už tie veci budú Počkaj, čo ja som zomrel pri hlave rýchlo. Davaj, choď. Tak toto obidiem. Hop. Tam mám creepera za sebou, toho nechám odbachnúť. Dobre, nice. Zoberme hlínu na obranu. Áno, máme paličku, to je dobré. To je very good. Tam paličku do ruky a ideme. Wow, dačo ma hitlo. To čo za parchanta ma hitlo? Nie, kde mám veci? Tade som ranoval. Tade si to veľmi dobre pamätám. No tak to musím opatrne prejsť. Neskočiť do ohňa. Tu je lava. Nezdrbať sa. A musíme tam sa vrátiť. Ja si dám toto. Nie, oni mi zničili môj pancier. Doriť. Tak sekera. Útok 4 tu nevadí. Šík, dobre, takto. A jedeme. Počkať, mečík si dáme kamenný. Dáme ešte jeden hit mečíkom a zničí sa mi. Wow. Opatrne za ním musím ísť. Už ho uhitovávajú. Shit.
Dobre, vidím ich. Nie, to je dobrý, to je ten dobrý. Tu nás sa musíme dostať. Dobre, nice. Kamo, tam je ich skupina. Ty vole, Mám 5 vecí konečne. Ani ma nestihli hitnúť. Degeši. Moje šťastco jediné. To jak som si veci zachránil. O môj Bože. Kamaráde. Tesné jak nič. Lebo keby ma napadla tá skupina, čo lovili toho, jak sa volal, to ich veľké prášco, tak mňa by zabili, lebo ja som nemal armor. A ten zlatý moc dáva, a keď nemáš armor, ti odobere polovicu a pečok. Kamo, nie. Ešte ty si mi tu chýbal, ty. To prizabijem. Joj, no konečne. Šťastce jediné, takže ideme. Dobre na obrábanie pôdy, jedeme. Zarijem ti motiku do hlavy, keď neodídeš. Čo mi zobral? Ej, kde si, ty čurák? Čo si mi zobral? Co si mi zobral? On vôbec mi čo zobral. Viem. A čo to je? Hlina. Aha, dobrá, to hlinu nepotrebujem. Takto, dobre. Tak, dobre. Zasadené všetko. Aha, to sa... Vieš čo, urobím len takú blbosť, kúknem sa na neho. Tu sa už nedostaneš, ty vôbec. No čo, už sa tu nedostaneš, čo? Tu na teba príliš malá. Maličko. Ty čurák. No čo, už sa tu nedostaneš. Nehytol som ho. Už to vzdal. Dobre, tu by som tento diel ukončil. Ak sa ti páčilo, zanechal like a odber. A vlastne som